Viete, milé detičky, kto má najviac snov na svete? Medvedík Bala. Pýtate sa prečo? No prečo? Pretože spí najviac zo všetkých zvieratiek. A kto veľa spí, má aj veľa snov. Vždy, keď začne vonku snežiť, zalezie medvedík Bala do svojho brloha. Nemá tam telku ani PlayStation, takže ho nemá čo rušiť. Medvedík Bala má síce v brlohu novúčičký nový počítač, ale nevie ho ani zapnúť. Možno, keď bude mať na jar čas, tak príde za vami, aby ste ho to naučili. Fakt je ten, že medvede sú spachtoši. S prvým snehom zalezú do brlohu, vyzlečú si kožúšky a chodia v pyžame s nálepkou macíka Pu. Najprv otočia kalendár o 3 mesiace dopredu, až na koniec zimy a pošlú pohľadnice všetkým, ktorí budú mať za ten dlhý čas, kým budú spať meniny aj narodeniny. Zvieratká si už zvykli, že im blahoželania od medvedíkov chodia aj 3 mesiace dopredu. Len si povedia: aha, to píšu mackovia, už je asi zima a idú spať. Keď medvedíky pošlú pohľadnice, tak sa dajú do reči so snežienkami. Musia sa dohodnúť, kedy budú vstávať, lebo medvedíky vstávajú vtedy, keď začnú rásť snežienky. Natiahnu si budíky, aby náhodou nezaspali, ale aj tak budík nikdy na jar nepočujú. Prečo? Chrápu, ako keď v lese pília drevo. Aj minule sa drevorúbačom pokazila motorová píla a oni pílili a pílili ďalej a ani si nevšimli, že to nehučí píla, ale medvedíkovia v brlohu chrápu. Spachtoši sú to, celkom ako vy, detičky. Len vy vstávate každé ráno a taký medvedík celú zimu nerozlepí oči. To je pohoda, nie? Nuž ale poďme sa ešte pozrieť, čo robia medvedíky pred spaním. Najedia sa medíku, aby neboli hladné, vydrhnú si zúbky čečinou z jedle a poď ho do postielky. A čo sa teda medvedíkom sníva? Maliny veľké a červené ako nos šaša v cirkuse. Poháre medu obrovské ako slnko. Turisti, ktorí nekričia po lesoch. Kamarátky včely, ktoré bzučia ako mobily a nosia sladké správy. Snívajú sa im drobné medvedíky, ktoré sa kotúľajú dole kopcom a kričia. Alebo lienky, na ktoré si píšu bodky, aby vedeli, koľko majú rokov. Snívajú sa im vodopády v Tatrách, ktoré používajú ako sprchu v horúcich letných dňoch. Sníva sa im, že sa na jar naučia robiť s internetom a napíšu maily bielým ľadovým medveďom do Antarktídy. A čo im napíšu? Aby si dávali pozor, keď budú jesť granko. Musia im vysvetliť, že granko si môžu nasypať do mliečka, môžu si ním posypať koláče alebo sladkú vianočku a stále chutí perfektne. Ale drobné biele medvedíky sa z neho tak zababrú, že sú zrazu celé hnedé. No a keď sa medvede otočia v polovici zimy na druhý bok, tak sa im všetky sny snívajú odzadu. Teda najprv sú celé zababrané a až tak jedia med. Alebo najprv vykríknú au a až potom spadnú. Najprv dostanú v škole 5, až tak si nenapíšu úlohu. Najprv sa všetci veľmi smejú, až tak povie šašo vtip. A najlepšie je, že najprv prídu zo školy, až tak idú do nej. Aj brum brum, hovoria vo sne opačne. Najprv povedia druhé brum a potom prvé brum. Ale málo kto z nás to rozozná. Lebo pre nás je brum ako brum. No nie? Veď si ich skúste.